Prišli sme kvôli tej cukrárni. Po príchode sa stretla s odmietaním a nedôverou. Otvoriť cukráreň v čase svätého pôstu viem si predstaviť aj vhodnejší okamih. Ale jej dobroty roztopia aj najchladnejšie srdce. Na čo ste potom prišli? Ste katolická charita? Rodinná liga alebo komunistka? Niečo musíte predávať. Čokoládu. Juliette Binoche a Johnny Depp v romantickom filme... Vy ste nesnívali o tom, že niekam patríte. Čokoláda. V nedeľu o 20:30 na Doma.